Pohronské osvetové stredisko v Žiari nad Hronom v zriadovateľskej pôsobnosti Banskobystrického samosprávneho kraja v spolupráci s Národným osvetovým centrom v Bratislave a s finančnou podporou Ministerstva kultúry zorganizovalo v uplynulých dňoch výborné podujatie určené pre neprofesionálnych umelcov z oblasti zborového spevu Letný kurz zbormajstrov. Tento letný kurz zbormajstrov sme sa rozhodli realizovať v Banskej Štiavnici, kde sú výborné ubytovacie podmienky a takisto aj história mesta dýchá takou zvláštnou atmosférou, ktorú možno umelci potrebujú. Letného kurzu zbormajstrov sa zúčastnili zbormajstri amatéri z celého Slovenska. Samozrejme, neprofesionálni umelci musia spolupracovať alebo spolupráca s odborníkmi prináša výborné výsledky. Lektorov vám predstavím, lebo myslím si, že to je veľmi dôležité, aby ste vedeli, kto vlastne viedol a vedie týchto frekventantov. Je to pán docent Tužinský z Banskej Bystrice, je to pani doktorka Tatiana Švajková z Prešovskej univerzity, je to doktor Alfons Poliak, ktorý už je síce toho času na dôchodku, ale pracoval ako pedagóg v Banskej Bystrici. A máme tu tiež mladšiu trošičku od nás magistru Katku Kružíkovú, ktorá pracovala s frekventantami na hlasovej kultúre, hlasovom prejave. Boli tu frekventanti rôznej vekovej kategórie a rôznej úrovne, od začiatočníkov až po vyspelých. A podľa toho sa aj prispôsobovala tá práca v tom lektorskom kolektíve, že museli sa brať do úvahy aj začiatočníci, s ktorými bolo treba pracovať na taktovacej technike, na jednoduchých skladbičkách, aby si osvojili tú dirigentskú techniku. Na druhej strane boli tu veľmi pokročili frekventanti, s ktorými sa dali už robiť veľké vokálno-inštrumentálne diela a tá vyspelosť už bola taká, že naozaj zodpovedala takej dirigentskej technike, ktorá už nesie veľké a náročné kritériá. Tieto poznatky, ktoré sme mali možnosť získať v tomto kurze, ja osobne budem uplatňovať vo svojom rozvoji pri štúdiu. Budem ho určite využívať pri zborovom alebo orchestrálnom nácviku a hlavne v naštudovaní partitúr, ktoré sme vlastne mali možnosť aj vidieť, ako to prebieha a ako by sme mali pokračovať odborne. No tak ja som na tomto kurze prvýkrát a moje také očakávania boli, aby som sa kvázi ponoril do tej zborovej hudby, pretože aj teraz na konzervatóriu mám v 3. ročníku nový predmet, že zborové dirigovanie s pani Johaňakovou, ktorá ma konec koncom sem aj pozvala a ja som hneď vedel, že proste semka pôjdem, že tu sa odštartujem a že bude to dobrý začiatok. A veľa, veľa som sa naučil. Aj pán docent Tužinský mi dal taký nový pohľad na dirigovanie, na to, ako študovať partitúry, aký je text dôležitý, rytmus, ako správne vyslovovať slova. A to sú také veci, ktoré sú už, povedzme, že detaily a ktoré sa možno normálne aj na konzervatóriu nebere sa im taký dôraz. Takže toto bolo veľmi, veľmi pre mňa prínosné a som rád, že som tu bol. Ďalšia výnimočnosť je ich schopnosť alebo možnosť práve prostredníctvom dirigovania nájsť taký ten svoj vnútorný svet. Dirigovanie je práve profesia, ktorá dáva človeku obrovskú hĺbku vnímania. Prostredníctvom partitúr, prostredníctvom výnimočnosti skladieb. Samozrejme, skladby sa vyberajú dopredu, sú určené, majú svoju logiku, prečo je to tak. A tu by som chcela veľmi vyzdvihnúť frekventantov, ktorí sú mimoriadne šikovní, zaujatí svojou prácou a chcú sa učiť.
V mene Národného osvetového centra by som chcel veľmi poďakovať odborným lektorom, ktorí strávili svoj čas na letnom kurze zbormajstrov, ktorý sa píši už niekoľkoročnou tradíciou. Sme veľmi radi, že sa to mohlo uskutočniť v Banskej Štiavnici. Naše veľké ďakujem patrí Pohronskému osvetovému stredisku za to, že prebralo záštitu hlavného organizátora nad týmto podujatím. Takže patrí veľké ďakujem pani riaditeľke Žňavovej, pani Natálii Vincurovej a samozrejme teda celému Pohronskému osvetovému stredisku. A takisto teda ešte chcem povedať, zvlášť ďakujem hlavnej odbornej garantke kurzu pani profesorke Juhaniakovej za predprípravu a za všetký čas, ktorý strávila na organizácii taktiež tohto podujatia. Letný kurz zbormajstrov končil záverečným odovzdávaním certifikátov, ktoré obdržali všetci účastníci. Takisto aj sme poďakovali všetkým našim spoluorganizátorom, ktorí nám pomáhali pri tomto letnom kurze. Myslím si, že toto podujatie prispelo k tomu, aby sa zvýšila kvalita našich neprofesionálnych speváckych zborov, o čom bude teda svedčať aj ďalší záujem. A ako máme avízo, tak naši účastníci chcú prísť znovu do Banskej Štiavnice.